Slovensko na úplnom dne, tak by sa dalo nazvať naše umiestnenie v článku od časopisu The Economist. Ten hodnotil úspešnosť ekonomík krajín OECD a Slovensko skončilo na 36. mieste z 36 krajín. V prvej desiatke sú pritom ešte nedávno zaznávané tzv. PIGS prasiatka, krajiny ako Portugalsko, ktoré bolo na prvom mieste, Írsko, Grécko alebo Španielsko. V top 10 sú dokonca aj naši susedia Češi a Poliaci. Čo nám v článku vyčítajú? No v prvom rade je to vysoká inflácia spôsobená aj konsolidáciou. Ďalej je to nízky rast HDP, odhaduje sa, že bude iba 0,9% na Slovensku tento rok. Odlev mozgov do zahraničia, čo ostatné krajiny ako Poliaci, Češi sa im darí získavať ľudí. No a poslednou vecou sú naozaj nízke priame zahraničné investície. Negatívne taktiež hodnotia naše vysoké daňové a odvodové zaťaženie, ktoré v budúcom roku má byť na úrovni 39,2%. Len pre zaujímavosť, Češi ho majú o 5%, Poliaci dokonca o 7% nižšie. Preto budem do kolečka opakovať. Riešenie vidím vo vytváraní rezerv, nespoliehať sa na štát, čo sa týka dôchodku alebo aj zdravotnej starostlivosti a dobre sa poistiť. No a do toho celého pracovať na sebe, rekvalifikovať sa, vzdelávať sa, tak aby o mňa bol záujem na pracovnom trhu a aby môj príjem tejto dobe vysokej inflácie rástol.